No, máme tu Missing, to je tabletový oscilloskop, 4-kanálový, tu je to vidieť. A ukážeme si, ako nastavíme sondu, lebo ak si kúpite novú sondu, tak tá sonda potrebuje kalibráciu. Ja mám takýto Missing, je to priamo na auta a na motorky a samozrejme aj na stroje do dielne. Má to takéto vstupy, hore sa zapína, tu je kalibračný vstup, má to dve USBčka, HDMIčko, Cčko a tuto ešte transportný vypínač. Ak ho máte na off, tak týmto gombíkom ho nezapnete. Takže zapneme si oscilloskop. Ja som kúpil 4 nové sondy. Sú to sondy s prepínaním 1x a 10x. Znamená to 1x ochrana alebo 10x ochrana. A proste tieto sondy sú dobré, lebo chránia oscilloskop, ak by ste náhodou spravili chybu pri meraní alebo nastavení. Takže toto už je oscilloskop. Dáme si to ďalej. No. Táto sonda zapojíme do kanálu 1. To je toto. Tu na vrchu je dierka a tam je šrúbka. Väčšinou k sondám chodí takýto šrubovák a samozrejme na nastavenie sondy potrebujete pripojiť sondu k tomuto kalibračnému vstupu. Takto a presávať kostru. Na ruku sa to robí zle, ale takto a hotovo. Som dosť nepojme sem. Takto. A už vidíte, že sa zobrazil sa nám graf. A ja som to dal, túto tlačítko znamená signál v pohybe, alebo zastaviť si ho. Teraz si zoberieme tento šrubák, ktorý väčšinou k dobrým sondám chodí na kalibráciu. Dáme si to z ruka, či sa trafí na ten šroub. A táto krivka je vidieť, že je deformovaná. A dáme si to, nech to ide. A točením toho šroubu musíte vyrovnať tento graf, aby bol pekne rovný. Teraz si ho zastavíte a vidíte tuto, že proste tento graf nemá výkyv ani hore, ani dole. Môžeme si to ukázať. Pustíme si to. Čakajte, to dáme na 2V, aby to bolo lepšie vidieť. Samozrejme musí byť dobré nastavenie, aby ste videli tento graf pekne. A to je tak, ako keď idete niečo merať. Musíte si najprv nastaviť trigger, aby tieto parametre, všetky čo sú tu. Tento oscilloskop je na auta, na motorky, na stroje. Takže on má nejaké prednastavenia nastavené, ale stále treba doladiť graf, aby bolo
aby ste potom nevyhodnotili chybu, a chyba tam nie je, proste chyba by bola iba v nastavení osciloskopu. Takže teraz si ukážeme, ako sa mení tento graf, keď je sonda zle nastavená. Teraz je vidieť, že tieto krivky sú posunuté hore a dole. Takže točením tohto šroubovačika malého musíte vyrovnať tento graf. Takto, teraz to je opačne a musíte ho proste mať rovno. Teraz keď som meral, tak v meraniach by som mal, ako v merania by boli dobré, ale keďže táto sonda bola nová, takže nebola ešte skalibrovaná. Teraz si ukážeme, čo ukáže. Teraz túto sondu odpojíme a napojíme novú. To je jedna, ktorá je skalibrovaná. Teraz dáme druhú. S touto sondou som ešte nemeral nič, keďže mi nedávno došli. Tuto sa prepína tá ochrana a samozrejme, že tu sa to prepína na 10 krát. Neviem, či to je vidieť, ale asi hej. Nezaostrí to asi takto telefon. A 1 krát. Ak idete merať alebo kalibrovať, tak na sonde a tuto musí byť to isté nastavenie, inak máte zlé meranie. Teraz si zapojíme novú sondu, ktorá ešte nebola zapojená. Takto, aby sme mali prístup k tejto šroubke. Napojíme si to na kalibračný vstup. Teraz vidíte, že táto nová sonda, táto nová sonda je rozštelovaná, a to znamená, že keby som išiel hneď merať s touto sondou, tak by som mal merania zle. Tu sa nastavuje takto. Tu je tá ochrana 10 krát, 1 krát, 2 krát, ale toto nastavenie musí sedieť s tým, ako máte sondu. Mám sondy aj, ktoré sú určené len na 10, ktoré nemajú takýto gombík, kde sa to prepína, lebo touto sondou môžem merať 1 krát alebo 10 krát. Ale musí to sedieť s nastavením v osciloskope a s nastavením na sonde, ak je prepínateľná z 10 na 1. Tu si to upravujeme, aby sme mali pekný graf, lebo keď zmeníme nastavenie, tak graf bude takýto. A nie je to zle, ale keď hodíte na 100 milisekúnd, tak graf vám zmizne kvôli tomu, že to je úplne mimo nastavenia sondy. Ukáže vám, ale neukáže vám podrobný graf, ale rovný graf. 20 je to isté. Musíte vidieť podrobnosť grafu, to znamená buď na 500 alebo 200. 200 je väčší, 500 je menší a je ich tu viac. Ale keďže chcem nastaviť sondu na dobre, aby som to lepšie videl, tú líniu, či je rovná, tak si nastavím na 200 a tie volty, to je to isté rozhranie. Zmenší vám graf. Ja chcem mať graf veľký. Zase nastavíme šroubovák a pekne si ho
aby ste videli, otočíme v smere, aby ten graf bol pekne rovný. Takto. Môžete si ho zastaviť a vidíte, že sonda teraz by merala už dobre. Kúpil som 4 kusy, tak nastavíme všetky 4. Povieme si ešte jednu vec a to je to, že tento osciloskop je štvorkanálový a nie je dobre pri nastavení sondy mať zapnutý aj druhý kanál, lebo potom je rušenie a to kvôli tomu, že osciloskop nie je multimeter a meria šum a všetky proste merania budú znehodnotené. Takže napojíme si tretiu sondu. Máme nastavené na 10 krát, tak sondu si dáme tiež na 10 krát. 10 krát je vzadu, ste videli. Toto tlačítko sa prepína, 1 a 10, to je ochrana. Zase si to nastavíme takto. Takto. Dáme si to sem. A máme graf. A táto sonda na počudovanie, keď z fabriky väčšinou chodí rozšteľovaná. Aha, nie. Teraz graf bol pozastavený. Takže si na to treba dávať pozor, aby ste mali sondu dobre nastavenú. Proste musí to byť zapnuté. To znamená, že tento graf je v pohybe. Je to aj vidieť a keď si aj zastavíte tento graf, tak proste točením sa na tom grafe nebude nič diať, lebo to je ako keby pauza. Takže si pustíme graf, ja už som otočil a ukážeme si proste, ako môže byť tá sonda vychylená a tým pádom, ak je takýto graf teraz tu, to znamená, že pri meraniach by vám to ukázalo nie takúto istú krivku, ale proste tá krivka je momentálne zlá a vy by ste si mysleli, že meranie je zlé. Ale ak si tento graf upravíte a spravíte si naprogramujete si tú sondu, tak teraz je graf dobrý, je to kalibračný graf, takže proste musí byť takto, ako je teraz, aby merania boli správne. Takže to si zase odpijeme, ešte mám jednu. Ako ste si aj mohli všimnúť, osciloskop je dosť citlivý, preto to je osciloskop, lebo meria proste citlivo
a ukazuje presne, čo sa deje pri meraniach na aute, na motorke. A ukáže vám výpadky. Táto sonda je tiež nastavená zle. Čakajte, pozrieme si, či je nastavená na 10. A je. Takto. Na 10 nastavená je, ale tiež je rozladená. A to nie je nič nové, lebo hovorím, že nové sondy chodia nenastavené a to, ak veľa meriate, tak je dobré sem tam si skontrolovať, v akom stave proste tá sonda je. Takže to si nastavíme tiež. A vidíte, že sa to hneď aj pohlo, lebo sonda už reaguje tak, ako má. Takže toľko k nastavení sondy. A k sonde dostanete takýto. To sú tieto sondy majú označenie P2200, to znamená, že sú prepínateľné z jedna ochrany a 10 k 1. Takže podľa mňa sú super. Môžete merať aj jemnejšie, lebo 10 krát a 1 krát tiež má ako to poviem, tiež ovplyvňuje meranie, ale vo väčšine prípadov na aute môžete kľudne používať 10 krát, lebo je to aj bezpečné, hlavne pre ten osciloskop. Ak si zle nastavíte, ak ešte neviete s osciloskopom, je najlepšie používať túto funkciu, a to je prednastavenie určitých meraní. Máte charging, senzory, aktuátory, ako je EGR, fuel pump, LIN, CAN FT, CAN HL, a proste dáte si to na nastavenie, napríklad, ja neviem, dáte si takto, ja to mám teraz nastavené na 12 V a tu máte ďalšie nastavenia. Tu som prepol už. Tu máte ďalšie nastavenia, to je nastavenie filtra, ako filtruje graf, DC1M, proste je tu toho čo študovať, ale hlavné je to, že ak si niečo nastavíte, tak nemusíte nastavať. Tuto sú ďalšie nastavenia, napríklad takéto potom tu sú grafy, a keď si nastavíte niečo z toho dole, tu sú proste tie nastavenia tých senzorov a tak ďalej, tak toto vám nastaví automaticky, a napríklad tu je Tiger, dáte automatisch a proste on sa upraví, tento signál sa upraví hneď, že nemusíte nastavať napríklad tento parameter, že uvidíte tento graf hneď. Ak si to vypnete a začnete na tomto, tak neuvidíte žiaden graf, lebo je to mimo meraní. Základ tohto nastavenia tu musíte vedieť, aké parametre má súčiastka, ktorú idete merať.
napríklad na tú kalibráciu tej sondy proste musíte vidieť podrobný a toto je proste ako zoom, podrobný graf. Teraz je na 20 milisekúnd a proste musíte ho ako keby zväčšiť. Ja už viem ako približne, ktoré nastavenia sú na čo. Samozrejme, že niekedy si treba pozrieť, aké parametre majú súčiastky, ktoré sú merané. Ale čím viac budete pracovať s oscilloskopom, tým viac to budete vedieť. A budete automaticky vedieť, že napríklad keď vám aj vyhodí na 20, tak budete vedieť, že to je proste zle a nastavíte si oscilloskop sami na tých 200 alebo 500 podľa toho, aký graf chcete vidieť a tak no. Chcete na 20 a idete niečo robiť, napríklad tak sa tento graf takto mení, ale vy potom neviete, ako aj v meraní, že aká má byť krivka. Preto ja som nastavil na 200, aby som videl presne krivku a či ten graf nie je vyosený, lebo zase som dal plávajúce, potrebujem. A na tých 200 alebo 500 US vidíte presne, tu máte viac grafov, lebo je to ako keby ďalej a 200 je bližšie a vidíte, preto aj vidíte menej tých vzorov. Takže čím bližšie, tým lepšie vidieť správanie tej sondy a správanie toho grafu pri meraní. To je podľa toho, či chcete vidieť presný každý jeden impuls, napríklad v lambasonde alebo v strekoch alebo proste akejkoľvek súčiastke. Musíte vidieť, ako sa to správa, alebo meráte výpadky prúdu, tak tento oscilloskop vám ukáže nejaký signál, lebo každý by som povedal, že každá súčiastka má svoj graf a grafy sa samozrejme dajú získať na internete, ktoré označujú dobré a zlé a podľa toho si viete porovnať, podľa svojho grafu si viete porovnať, či tá súčiastka je v poriadku alebo nie, ale hlavne tu máte informácie, volty, milivolty a tak ďalej. A ak viete, čo meráte, akú súčiastku, tak musíte vedieť, aké má parametre. A podľa grafu a podľa týchto parametrov budete vedieť, že napríklad tá súčiastka je dobrá, ale je problém v kabeláži. Takže toľko, no. Ak by boli ešte ďalšie otázky ohľadom oscilloskopu, rád vám zodpoviem. Asi myslím, že netreba sa toho bať. Nie je to zase tiež jednoduché, ale oscilloskop ukáže pravdu. Nie je to tak, že každý si myslí, že diagnostikuje proste vadný senzor a ten senzor je zlý. Nejakých 40 až 60% závad je v kabeláži, elektrike, kostra a oxidácie a povolené káble a tak ďalej. Takže takým spôsobom oscilloskopom a diagnostikou viete diagnostikovať presne,
že či je súčiastka problém, alebo je problém v kabeláži a tak ďalej. Takže ďakujem vám za like, follow a vidíme sa pri ďalšom videu. Ak bude záujem, ukážem merania na motorke. Takže a vysvetlím podľa otázok. Ďakujem pekne. Dovidenia.